Dnes chcem hovoriť o tom, ako sa centrá prejavujú v svojom pravom a nepravom ja. V nepravom ja sa prejavujú preto, že sme podmienení. Čo to tá podmienenosť vlastne je? Podmienenosť vzniká počas života vplyvom školy, rodiny, autority. Začnú nám hovoriť, čo máme robiť, čo nemáme robiť, ako sa máme správať a dokonca aj ako sa máme kedy cítiť. Častokrát sa to deje aj cez naše hranice, ale bývame za to odmenení a tak si na to zvykneme a centrá to začnú považovať za normu. V podstate je to dôsledok toho, že stále sa necítime byť dosť. Presne vtedy začneme konať zo svojho nepravého ja. Otvorené centrá sú viac ovplyvniteľné. Prejavuje sa to tak, že preberiame cudzie vzory a snažíme sa správať podľa očakávaní. Definované centrá môžu byť tiež podmienené, len sa to prejavuje trošku inak. Tu sa s energiou tohto centra stotožníme až natoľko, že to preženieme a pokladáme to za jedinú pravdu, ktorú potom tlačíme aj na seba, aj na ostatných. Nepravé ja býva dosť silné, pretože sú to vzorce správania, ktoré sú naučené, máme ich od malička, pokladáme ich tak nejako za správne, možno aj preto, že sme za ne dostávali odmenu, keď sme sa vzorne správali, tak nás mali ľudia radi alebo nám vyhoveli a tak sme si to nejak zvnútornili, že to tak je. Ako teda dosiahnuť, aby sa centrá prejavovali v našom pravom ja? Je to jednoduché a zároveň dosť náročné. Jednoduché v tom, že stačí riadiť sa svojou autoritou. Ak to budeme robiť, tak postupne centrá prevezmú svoju prirodzenú funkciu a v otvorených centrách si dovolíme rozmanitosť a rôzne uhly pohľadov a zase v definovaných centrách nebudeme trvať na tom, že to je jediná pravda, ktorá existuje. Nepravé ja je výsledkom podmienenosti, ktorú keď zbadáme, tak nás prestane riadiť. To stačí.